Kopaničiarsky región dýcha folklórom. Vrcholí tam 52. ročník festivalu Mijava. Ľudové tance predvádza 1500 účinkujúcich z celého sveta. Návštevníci môžu obdivovať krásne kroje, tradičný jarmok či ochutnať kuchyňu starých materí. Na Mijavu vás v tieto dni dovezie aj historický motorový vlak. Námestie Mijavy sa dnes zmenilo na tanečnú sálu pod holým nebom. V kilometrovom sprievode sa tancami predstavili stovky tanečníkov z rôznych kútov sveta. Okrem Slovákov a Čechov, ktorých je tu prirodzené najviac, Moravákov, tu máme účinkujúcich z Maďarska, Srbska, Čiernej Hory, Turecka a Poľska. Pestrá paleta tanečných vystúpení učarovala nielen divákom, ale aj samotným účinkujúcim. Ja myslím, že to je nejlepší ve střední Evropě. Tady. A právě proto my jsme tady, aby jsme byli na tom nejlepším místě. Jsme prekvapení, je to fajn festival, veľa ľudí, veľa účinkujúcich, takže je to výborné. Vždy je to dobrá atmosféra, dobré jedlo. Tanečníci predviedli aj krásu tradičných krojov. Srbi sa píšili baranicami, folkloristi z Podgorice šabiami a Turci pripomínali postavy z rozprávok 1001 noci. Domáce Mijavčanky nespúšťali oči z klobúkov. Najmä si dávame pozor na to, že či sú chlapci ženatí alebo nie sú ženatí. Keby boli ženatí, tak vlastne majú dve pierka a keď sú slobodní, tak majú jedno pierko. Takže vlastne takto rozlišujeme, či môžeme alebo nemôžeme. Návštevníci folklórneho festivalu sa môžu ešte aj zajtra previesť po Kopaničiarskom regióne touto historickou súpravou vyrobenou v roku 1948. Pre Slovenskú televíziu Dominika Kusák.